Čaute, vítame vás pri 5. dieli nášho Let's Play Minecraftu. Som tu ja, Randius, s naším hosťom Herstokom. Čaute. Takže dneska sme sa rozhodli, že pôjdeme do bane, lebo sa nám farma na kravy nechce robiť. No, nechce, jak nechce, ale nemáme ani dosť hitov, lebo sa nám nechce čakať na nich. Takže pôjdeme do bane, nejak zabijeme čas a tie hity sa nám už nejako vyronia. Dorastú Takže skôr. pôjdeme sa najprv asi vyspať, alebo asi nie. Dobre, ideme hneď do bane. Poďme do bane. Nebudeme sa zdržiavať. Au. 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 Takže pokúsime sa nájsť nejaké dia. Ale čo sa tu... Aspoň nejaký... Čo sa idiota tu podal tú hlinu, ty kokos. Ja nie. Nie. Ten creeper, čo chod pod nami. Presne. Dneska sa pokúsime nájsť dia, možno aspoň redstone, lapis, alebo niečo Niečo také vzácne proste. Takže keď ja sa Tam idem hlavu. Tam ide dole, ideme. Skúsme to ďalej, dobre. Píky tu... Kde sa to sanduje to? Je tam aj železo, tú lavu by sme mohli zastaviť. Či? To zastaviť by sme mohli, a máš na čo? Hino! Peska. Ha! Zabil, no. Aj ne. Pokračuje to vôbec? Dúfam, že je voda. Počkaj, ja skočím. Je voda akurát tak. Ja si zoberiem železo. Som skeletona. A to sa mi... Želiesko, zrobil som kompač. Aj blbá lava, nechcem riskovať smrť, takže toto radšej... A tú vodu by som ja to ide. Hej, mohol, len potrebujem nájsť jej zdroj, vieš. To pokračuje to tu, vieš. Au. Dobre. Tu vykop to uhlie, lebo máme dosť malo uhlia. Ty choď, ty vykop, ja to zastavím. Dobre. Je, no nech ťa nešutne nejaký skely alebo niečo také. Pokračuje to smerom hore a hore nie je nič. Tam to bude asi nejaké toto, čo sme boli na začiatku, takže môžeme sa vrátiť. Tam nikde nepokračuje len hore. Dneska ja počujem tých skeletonov a pavukov. Bolo dobre, keby to bola Forgotten Mine. Ja povedal na otázku, skejte, počujem tých idiotov. Počujem pavuka? Aj zombika, aj skeletona. Aj lavu. Som počul? No tu je, to pokračuje potom. Ale to ide hore. Dobre. Tak však pôjdeme hore, počkaj. Chcel by som mohol spraviť nejaké schody? Nemám bloky, takže môžeš robiť schody. Ty zabil. Ťa vytrolil. Zobral si mi hlinu. No jeď. To je to uhlie. A sme zase tu. Drevo. Pomôže. Sakra. Okej. Zombíka počuť. Creeper. Fuck ja. A bum. Nie, nebuchne. Nie. Počkaj. Dám skeleton? Počkaj, aby šlo skeleton. Bum. Okej, počkaj. Okej, netrafil. A mňa trafil. Tak to celkom pekne ide, počkaj. Trafil mňa. Teba možno nie, ale mňa hej. A mňa, ja mám do krku. Teraz kaďal to. Skús pozrieť, čo tam je. Neviem teda to zatiaľ. Môžeš vykopať uhlie. Rosenou. Akurát tak železo. Tak ja si uhlie vykopem, keď už si taký. Kúp si železo. Ne, nekúp si uhlie, si kúpem železo. Ja kúpem železo. Ale je tu toho poblúd? Hej, to je pekné. Ďalej. Samé uhlie, poblúd uhlie. To vyzerá zaujímavo. No, neskutočne. Toto ide hodne dole. Jaskňa, a to sa mi páči.
tu uhlie. A je tu lava. Oh, creeper! Nice. Fuck ja. To bolo tak počuť, jak rachol. To bolo dobré. Dobre, ale... OK, a našiel som vidím obsidian, ťa. to znamená, že Vidím ťa. blížim k úrovni diamantov tu redstone. Vidím ťa. To je pekné. Banzai. Pozor len, Banzai. Dobre. nerozpneš tak dojti do hlavy, hej, prosím ťa. Môžeme sa napapkať. Dobre, sa Napapkaj. uhlie, obsidian. Čo nepotrebujem? A redstone. No hej, to nie mi vypadia. Ja chcem, ty hnusný si. Obsidian. Počkaj, a na akej sme úrovni? Na 12. úrovni obsidian to znamená, že tu už budú diamanty pravdepodobne. Takže Možno môžeme niekde. kopať. Wait. Počkaj, urobím si obsidian. Oh yeah, sorry. Paráda. To je nejaká voda. Tu je ďalšia lava. Ešte som, počkaj. Želiesko. Ja, dobrý som. Extrémne profesionálne zaujal. Tento redstone nechaj mne. Ty si Vole, to bolo šťastie, toto. Fakt. To mi vyšlo, no. A tento redstone si beriem ja. Tam je... Ďalší redstone tam je? Hej. No, tak aspoň redstone máme. Takže svoju úlohu sme si splnili. Redstone B. Vysasná ruda. Môžeme obkopávať. Tak obkopávaj. Tu je ďalšia vodička. A creeper sa tu močí po vodičke. Močí. A čo tam robí? Creeper močí. Asi nemočí. Močí si nohy. Umýva sa. Je, že močí, akože močí. A? Ešte buchne truba. Nebuchol. A skelly! Nie! Ďalší! Au! Serus! To bolo dobré. Wow. Počkej, tam je skelly, ale... Treba by zastaviť túto vodičku. Čo stalo? Skriem sa. Čo ti v tom bráni? Pozor, lebo bude stajať skelly. Hej, ohol som sa. Dobre. Železo, ďalšie uhlie. No... Diamanty! Debil. Kde máš Mám diamant. Ja. Kde? Diamant. Ty niger. Diamantík. Tam, kde rachol creeper. Dobre. Len ho obkopaj. Že ich tu viac nebude. No, asi on jeden. Tak ideme to do toho, Dobre, tak... Ty si A máme ho ja. Ha, tipni si. My som mohli nechať, bože, ty si trúba. A čo si s nimi akože chceš spraviť, no? Povedz mi. Tá, hádaj. Nemáš žiadny enchant book ani nič? Či taký ale enchant... No, máme enchant booky, ale nie na... Toho vody nie na po počet. blúd. Toľko vody na jednom mieste, to je... Ideme sa s ňom pohrať. No, choď hore. Dobre. Jedna. Shut down. Druhá. A idem ku tretej. Ja zase mi dochádzajú točky. Počkaj, idem ja. Alebo choď, dobre, choď ty. Iď. Iď! Ty. Bože, ty si... No tam mne sa tam chce hore šplhať, bože. Už ak si uvidel, aké to je dlhé, tak už si ma tam toto, ne? No ja tam takto idem, ty vole. Ale aspoň sa spustím z hora dole. Dobré. No ale to bude také zdlhavé. Ďalší redstone. Ďalšiu lavu. Bože. Nič tu nie je zatiaľ. Možno nič mi skočí, jak ten... Dúfaj. Tento. Bože, ešte ďalej. Áno, ešte ďalej. Počujem tu slajma. Papera. A pustíme sa dole. No dole to už ide rýchlejšie. Dobre. A tam je redstone. Ideš ku nemu? Okej.
Tá ty si... Ah. OK, mám ho. Mohla by si... Aj tu by si dať. Wait. Tu houbičky. Pekné miestiečko. On teraz... Kde kopať? Drevo žiadne, crafting nemám, takže... Za chvíľu dojde krompač. Mal si zuber náhradný? No mal som, ale rozbil sa mi. To nie. Čo ty tu, ty láma? Dobre som, môžem? Môžeš to, mohol by si to tu za... toto? Máš vodičku? Hej. Tak to tu za tentuj. Máme jeden diamant. Nič moc, ale... Fakt. Hej, ďalšia. Čo si našiel? Čo ďalej? To železo, uhlie. Á, bože. No, že to nenašli ani zlato, ani nič tak. Okay. Ježíš. No. Čo ma chceš A tam sa vytopiť? nebojíš. Bojím sa. Nebojíš. Vieš jak veľmi? Ježiš, aspoň hovor. No máčky. Á, je to Yeah! dosť. Poď ten mineshaft. Oh yeah. Našiel si. Ja. A našiel som aj toto, to idem práve vykúpať. Tá paráda. A mi práve došli Pavúčik. trošky. Ja ho som dali. Hajja. Hej, taká voda hopa. Nie, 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 to. oh fuck. Pauk je niekde inde, Pauk Ja je nad potrebujem... nami. Potrebujem točky. Pauk je nad nami. To je pekné, je tam práve aj spawner. A tu je. A zabí. Čakaj. More. Ale už nemám. Bohužiaľ. Wait. Meč. Jest, a tu je spawner na pavúky. Hovoril som ti, že tam bude spawner. Poď tu. Počkaj. Presne, bude vychádzať jak po blúd. Je tam proste plno tých... tých degešovín. Okej. Plno tých... Pavkov? stringov. Emerald. Emerald peska. A ja som našiel emerald. Emerald. Oh damn. Redstone. Ok, idem ten emerald vykopať. Ďalší emerald. A ja som našiel ďalšiu Je lavu. to emerald, je tam emerald. Á, to je pekné. Nádhera. A už teraz stačí už len zomrieť. Asi tak. Poď naspäť, pôjdeme tam ku tomu Lager. spawnu. Počkaj. Nepočkám. Našu ďalšiu doupie. Dávaj head. Ďalšiu lovu a ďalšiu kľať povedať diamanty. Pôjdeme k tomu spawnu. Však dávaj. Akaj more. Nečakám. Zomriem, to uvidíš. Ó, to je Diamanty! ďalšie. Diamanty! Lovsker. Diamantíky! Našiel som Diamanty. ďalšie diamantíky. Mám, že to je zase jeden. No jasné. Oh damn. Zase jeden diamant, bože. Tu nemôže byť, mám 2 diamanty. No poď tu, je tu spawn. Ja som našiel veľkú, krásnu, nádhernú jaskyňu. A kde si? No to ja tam do toho spawnu nejdem, nechcem riskovať smrť. Nie, ja som išiel do spolu, neboj sa. Tak rýchle, mám 2... Poď tu, Lapis lazuli si našiel? Oh, headshot, ty švina. Kaj mi dal headshot? Tak ješ. No ideš. Momentálne to prehľadám, počkaj. Prehľadám jednu sek... okej. Prehľadal jeden naspäť. Ježíš, tá ich tu je. Dobre, ukludni sa prosím ťa. Ja tak keby vkus na teba nechodili, keby na teba vkus Keď ešte vykopem lapis lazuli. No, lapis lazuli. Mám 2 diamanty, 2 emeraldy a 30 a pol steku tohoto. No poď tu, bože. Nedostaneš toho orgazmus, počúvaj. Dostanem. Keď tu neprídeš, tak dostanem. Radšej prídem.
No, Ty máš niger. šíp v hlave. Fakt? Ja som tiež som musel lečať. Víte, šíp v hlave. Herstok má šíp v hlave. Je to Headshot. veľmi... To je abstraktné umenie. Rušujúce. Dobre, poď head. Ideme. Makaj. Kam? No, tento diel nám tiež vyšiel. V podstate. Môžeš nájsť... Viacej Ten diamantov. spawner, no. Máme 2 diamanty, aspoň keby bol toto na krumpač. Oh, Kde si zase išiel, bože? OK, sprout. Diamanty, a nie je to iba jeden, ale viac diamantov, ja. Kde si našiel? Že by tak, kde? Diamanty! Ty kokos! Wow! Ale keď som ja, kde si išiel? Tu sú posledné diamanty. Tam? No tam je to, zrobíme toto. OK, obkop ich, nie, počkej, ďalší nekop. Obkop ich. 2. 3! Idem sa pozrieť tu. 3! Neviem, Dobre. obkopať je to. Ich tu je. 3 sú. Tu sú minimálne 4. Dobre, máme na diakompáče. Ale počkaj. Počkaj, bol zombík. Dobre. Počkaj. Potrebujem 5 diamantov. 2 na crafting table, či na crafting table, na enchanting table a ty Ja na mám kompáš. ich 5. Ďalších 5, takže ďalšie nekopáme, chápeš? A ďalších 5. Dostaneme fortune, vieš? Dá. A vykopeme tieto. Tu Takže máme máme 5. 5. Dobre, teraz 5 stačí. Nota. A tieto OK, budeme mať fortune, chápeš? Jo. To je fakt hustý. Ok, takže máme 5 a 5. Dobre, na teraz. Wow! Emerald! Skoro som nespadol. Emerald pri diamantoch, to je bomba. No ne už ono. Dobre, poďme. Tam je ďalší emerald. Počkaj, Teda neho poďať. počkaj. Poďať. Poďneš do hlavy a budeme mať po 5 diamantoch. Okej. A čo, už ideš? teraz? Za nosom? Čo mi? By ma zaujímalo, že kadiaľ. Bože, rýchlo, blbá voda. Potom mi poďeš zastaviť. Ja už som hore. Aj už to je tá moja strana, aha. To cíti ako som hore. Ja s týmto smerom, týmto, teraz som to tu skočil, Tu áno. je ten spawn. To je pekné, Nie, kde je? Nepočuť. Kde je? Tam je. Nie, ja počul som ho, ale neviem, kde je. Primančavské. Ale ja viem, ale neviem cestu. A tu si, ty debil. No Tu čo tady, No, to máš mančavku. Dobre som išiel. Tam hore počkaj, idem to No tam je ten spawn. To trošku prehľad, počkej. Dobre, poďme. Tu máš točky. Mám torčky. Osvetľuj, ja nemám. Tu ďalej som bol, ale tu už ďalej som nebol. Makam, chcem to čestu. No to ty choď predo mnou, lebo ja mám diamanty. Máme spawner. Kde? Nice. Okej. Tam nie je nič. To poďme k Je tomu tu wow. spawneru. Okej. Poďme k tomu spawneru. Počkaj, nezvládnuj mi prosím ťa. Dobre. Diamanty, ale... Okej, Ješ. svetľujem. Okej, ja nemám točky. Nemôžem si dať. To som drbal. Už idú. Zaspavnili si, nie? Rozbil sa mi meč. Katuj. Rozbil sa mi, počkaj, bereme ďalší. Pozor. Tu až taký kill nesom. To sa mi to buglo. Nie, máš môj meč náhodou. Nie. Taký žaltý meč, au! Čo robíš? Ilovi pani sedel. Poďed. Tu ešte nigej, dostaneš ešte ikačko. To je sranda. Poďed. Počkaj, napapám sa. Jasno. Nie sa, poď tu. Tu sa bojíš. Poď tu naspäť. Poď naspäť. Ja tam idem, zomrem, tak bude tvoja chyba. Máš môj meč. Nemám tvoj meč. Tak v inventári. Nigej. Nemám tvoj meč. Máš môj meč. Nemám tvoj meč nikde. A kde je, vidí? Pozor. Alebo čo? Pozor. No vidíš, ja sa tu gol, vidíš? Máš to ty. Až teraz ho mám.
bugnutý server, ty vole, fuj. A teraz je potočku a hop. Idem sekeru. Sekeru mám. No, počkej. A teraz už len toto tu. Chesta tu bola, ne? Toto nie. Isto to není. nie? Nope. Tu je jeden had. Som myslel, že bola. Nie. Ale tu treba aj obkopať. Tu určite nie. Musí tu byť. Poď osvetľovať. Není, chápeš? Je v tých spavneroch, čo sú vo Forgotten Minecraft, nie sú spawn, toto je čestí. Je tam dačo? A pískové aj za zemi. Kopaj. Jen toto osvetľuj. Tu vykop, Tu som. že? Pozri za tebou. Nič na mňa nejde. To aspoň niekde sú. Veľká diera. Skelly. Proton. Aj tam pokračovanie Forgotten Mine. Dobre, stopuješ čas? Skelly. Nie. Skelly. Poď tu Skelly. Skelly. Poď. Poď, ešte jedna šupa. OK. Dobre, teda nemusíme ísť, poď inde. Takže mám taký pocit, že už sme asi dosiahli časový limit. Asi Tak, je to, že by Andius. sa mohli vrátiť, ale... Ja sa chcem rozlučiť sem a Tu je ten spawn, vrátime sa v budúcom diele. No, Asi tak. pravdepodobne. Tak, Ale mohli by sme ešte vyjsť vonku, či? nestihneme. Ostávame tu? Dobre, Zvažil som takže meče. ostávame pri pavúčikoch. Jak rotuje, Dobre, takže... Tu bude asi ďalší spawn, lebo tu ich plno hučí. Alebo to bude ďalší koniec. Tak, lúči sa s vami Herzog a Randius. Andius, takže... Tam majte majte sa